kanál. Ako La Chocolata Arlecchino alebo Harlequin Chocolate zo Sakizo albumu. Ty teda, ako nevieš rozhodne povedať romantickú čokoládu, môžem poprosiť, aby si tu skúsila to svoje meno povedať sama? La Chocolata Arlecchino. Ja som človek, ktorý číta to, čo má napísané, ja do toho nedám žiadny erotický potom, áno? La Chocolata. Ja sa tu snažím robiť profesionálnu robotu a ty do toho dávaš ten sexuálny potom stále. Nie, počúvaj toto, to proste znie ako čokoláda, ešte raz. La Chocolata Arlecchino. Čokoláda. Čokoládka, je to čokoládka, áno, ja to chápem, je to čokoládka. Čokoláda. No a povieš nám niečo viac o tom, čo je to za postavu a prečo si ju zrovna vybrala? No postava, no je to... Ona je taká jedna japonská žnienka, ktorá kreslí akože také tematické artbooky, akože napríklad buď má akože šperky alebo sladkosti a toto je z tých sladkostí a ona si proste vybere sladkosť a spraví si nej takú bábiku, jak keby a je inšpirovaná tou konkrétnou sladkosťou. Takže to je vlastne personalizácia dobrôt. To znie veľmi zaujímavo. A si jedla? Tak akože, keď si kanibál, tak kľudne. Nie, ja myslím, či sa nedá nejaký kostým, kúsok kostýmu, vieš? Není tam žiadna čokoláda, iba to tak vyzerá ako čokoláda. Ale je to fakt nádherný kostým. Všetko je ručne robené? No všetko je ručne robené. Vrátane toho dážniku? Vrátane dážniku. A ten funguje? Funguje. Ukáže nám. To ja neviem, či nestrieľam, alebo si ja idem do bezpečnej znalosti. Nádherný cosplay, ešte aj so škrapaškou. Aj ho potočíš, ten parazit, takú... Ak ťa môžeme poprosiť, skúsiš sa na chvíľočku otočiť? Pozrite sa na toto. Čačané. Ručne prišívané perličky, vieš, koľko ich zhruba bolo? No, všade dokopy 1200. Stačí? Niektorí ľudia roboty a niektorí si robia takéto cosplaye. Nie, vieš, tí šikovnejší to totiž to stíhajú Je, všetko. aha, tak pardon. Tak, Ja som nešikovný chlapec. môžem to skúsiť prečítať ja? Nie. Tak poď ešte, už si sa to naučil. La Chocolata Arlecchino. Alebo Harlequin Chocolate. S číslom 19 poprosíme ťa ešte, aby si sa ukázala našim súťažiacim a fotografom. Ale áno, si šikovný. Keď ide o čokoládu, tak si mobilovaný. No nie je pravda, ja čokoládu umietam, ja som poviem čokoládu. Nemôžeš čokoládu, ja viem. Čokoláda nemôžem ja. Toto je s číslom 19 Kana. Aha, vidíš, ide